Fritz Fiala sa do dejín prvej polovice 20. storočia nezmazateľne zapísal v spojitosti s azda najperfidnejším pokusom nacionálnych socialistov o zaretušovanie svojho najväčšieho zločinu, masovej fyzickej likvidácie európskeho židovstva. Hoci sa jeho meno objavuje takmer vo všetkých významnejších prácach o problematike holokaustu, historický výskum sa doteraz tomuto veľmi svojráznému a tak trochu záhadnému človeku seriózne nevenoval. Vo všeobecnosti sa len uvádza, že išlo o šéfredaktora bratislavského nemecky píšuceho denníka Grenzbote, ktorý v druhej polovici roku 1942 navštívil táborový komplex Auschwitz a napísal sériu propagandistických lživých článkov o situácii slovenských Židov na východe. Nik z historikov si dosiaľ nepoložil priamu otázku, kto bol vlastne Fiala, v akom prostredí sa socializoval, čo ho viedlo k identifikovaniu sa s nacionálno-socialistickým režimom, prečo voľba padla práve na neho, aký dopad malo publikovanie reportáže na jeho život po roku 1945 a tiež akým smerom sa uberal jeho ďalší život v povojnovom období a počas studenej vojny. Odpovede na uvedené problémové okruhy nie sú vzhľadom na obmedzenú pramennú bázu a vierohodnosť Fialových tvrdení vôbec jednoduché. Napriek tomu sa ich aspoň čiastočne pokúsim vo svojom referáte zodpovedať. Friedrich Fritz Fiala, rodák z Viedne, ročník 1906, pochádzal z úradníckej nemecko-českej rodiny. Jeho predkovia z otcovej strany sa hlásili k českej národnosti. Až Fritzovi starí rodičia, zrejme pod dojmom možnosti zlepšenia svojho sociálneho statusu, sa začali cítiť ako Nemci. Podľa Fialovho nie príliš dôveryhodného životopisu sa jeho otec považoval za Čecha. Po rozpade Habsburskej monarchie opustil Viedeň a ponúkol sa do služieb nového československého štátu v štruktúrach vznikajúceho ministerstva priemyslu, obchodu a živností. Odchod otca do Prahy znamenal rozpad rodiny. Ako Fritz s matkou a s ďalšími dvoma mladšími súrodencami zvládali nestabilné povojnové pomery v Rakúskej republike, nie je z dostupných archívnych prameňov úplne jasné. Rovnako ani skutočnosť, z čoho si Fiala hradil pomerne nákladné štúdium medicíny na Viedenskej univerzite. Hoci ho úspešne absolvoval, záhadou zostáva, prečo sa nedokázal v odbore uplatniť. Prestupnou stanicou k novinárskej kariére sa u Fialu stal pobyt u strýka známeho českého sochára Albína Poláška v americkom Chicagu. Jeho satirické fejtóny o americkej spoločnosti natoľko zaujali anglické Sunday Times, že mu ich uverejnili a tým otvorili dvere pre Fialovú žurnalistickú kariéru. Po príchode z USA sa už nevrátil do Viedne, ale usadil sa v Československu, kde získal miesto v renomovanom liberálnom denníku Prager Tagblatt ako korešpondent v Karlových Varoch. Táto pracovná pozícia síce nezodpovedala jeho predošlej socializácii v štruktúrach mládežníckej organizácie rakúskych sociálnych demokratov, no na druhej strane poodhalila jednu z hlavných črt Fialovho charakteru – bezbrehý oportunizmus. Potvrdzuje to tiež jeho vstup do Henleinovej Süddeutsche Partei po veľkolepom volebnom víťazstve v máji 1935, ktorý sa po roku 1945 pokúšal všemožne relativizovať s poukazovaním na zlú finančnú situáciu vlastnej rodiny. V tom čase už Fiala pôsobil v karlovarskom Deutsche Tageszeitung. Tieto pôvodne nezávislé noviny sa čoraz viac dostávali pod vplyv SDP, čo so sebou prinášalo okrem iného zintenzívnenie protižidovských výpadov. Tu je potrebné hľadať aj korene Fialovho neskoršieho vypätého antisemitizmu. Po Anšluse Rakúska sa Fiala stáva ríšským občanom, je zapísaný do Berufsliste ríšskej tlačovej komory, pokračuje vo svojej novinárskej dráhe a vstupuje do NSDAP.
Všetky tieto fakty sú v príkrom rozpore s tým, čo sa snažil nahovoriť československým súdom, či neskôr orgánom komunistickej štátnej bezpečnosti. Nič nesvedčí o jeho protinacistickom zmýšľaní, nie je obeťou režimu, ako to prezentuje takmer vo svojich všetkých výpovediach po roku 1945. Práve naopak, po trojmesačnom školení sa vracia už do odstúpených Sudet, kde nastupuje do redakcie niekdajšieho denníka SDP Die Zeit. Pre bližšie nešpecifikované rozpory odišiel v júni 1939 do Bratislavy a nastúpil do časopisu Grenzbote. Spočiatku pôsobil ako zástupca šéfredaktora, po úteku šéfredaktora Ferdinanda Meissnera do Veľkej Británie v júli 1939 zaujal jeho post. Pod Fialovým vedením denník, ktorý vlastnil čiastočne aj viedenský miestodržiteľ Arthur Seyss-Inquart, prestal stagnovať. Zvýšil náklad a čo bolo najpodstatnejšie, prešiel na bezvýhradnú nacionálno-socialistickú politickú líniu. Ako s uspokojením na jeseň 1939 konštatovala Viedenská centrála bezpečnostnej služby ríšskeho vodcu SS, Sicherheitsdienst, citujem, Grenzbote sa pod Fialovým vedením stal najlepšie vedeným, informovanými a najaktuálnejšími novinami spomedzi všetkých slovenských listov. Koniec citátu. Fiala na Slovensku nepôsobil len ako novinár. Do Bratislavy prišiel tiež so spravodajským poslaním. Dostupné pramene ukazujú, že pracoval nielen pre Sicherheitsdienst, ale aj pre stranickú kanceláriu NSDAP na čele s Martinom Bormannom a vojenskú kontrarozviedku Abwehr. Viedenská SD ho poverila kompromitovaním ministra zahraničných vecí a vnútra Ferdinanda Ďurčanského. Fiala bol autorom prvého elaborátu z konca mája 1940, ktorý SD posunula ďalej zahraničnému úradu, hlavnému protagonistovi nacionálno-socialistickej Slovakaj politik. V súvislosti s Ďurčanského aférou udržiaval intenzívne spojenie s Bormanovým aparátom, od ktorého dostával pravdepodobne inštrukcie, ako dezavovať nepohodlného ministra na stránkach Grenzbote. Po salzburskom diktáte koncom júla 1940 Fiala zrejme zostával naďalej v službách nacistických spravodajských agentúr, avšak zrekonštruovanie rozsahu jeho činnosti znemožňuje chýbajúci pramenný materiál. Pod Fialovým vedením sa Grenzbote rýchlo vyprofilovali na antisemické noviny. Sám šéfredaktor svojimi úvodníkmi udával proti židovskej propagande útočný tón. Fialové povojnové tvrdenia o tom, že sa len držal inštrukcií úradu propagandy a Goebbelsovho ministerstva a podštvavé články napísané väčšinou treťou osobou sa musel podpisovať pod hrozbou represií, vyznievajú viac než pochybne. Zachované pramene svedčia skôr o opaku. V snahe presvedčiť nacistických mocipánov o svojej lojalite k režimu sám vyvíjal iniciatívu, prekračujúc rámec vydávaných direktív. Priam oduševnene uvítal prijatie rasového zákonodárstva v septembri 1941 ako implementáciu norimberských zákonov v slovenskej politickej praxi. Už začiatkom roku 1942 otvorene propagoval myšlienku vysídlenia židovskej populácie zo Slovenska. V marci, tesne pred začiatkom deportácií, zase kritizoval cirkvi, najmä evanielickú, za hromadné krstenie židov. V auguste 1942, keď došlo k dočasnému prerušeniu deportácií, Fiala energicky naliehal na zaradenie údajných židovských korupčníkov do transportov a na zavedenie označenia pre všetkých židov, ktorí mali dočasne zostať v krajine. Okrem toho sa na stránkach Grenzbote domáhal preverenia krstných listov, pracovných povolení a zriadenia židovského katastra s údajmi o zamestnávaní židov a o dĺžke platnosti ich pracovného povolenia. V čase publikovania týchto ultimát už na Slovensko prenikli správy o osude vysťahovaných židov. Vláda v snahe vyvrátiť informácie o hromadnom vraždení žiadala nemeckú stranu o vyslanie komisie, ktorá by mohla navštíviť oblasti, kam boli Židia deportovaní. Iniciatíva majúca podporu poradcu kabinetu pre židovskú otázku Dietera Vyslicenyho a tiež vyslanca Hansa Ellarda Ludina samozrejme narazila na odmietavý postoj Adolfa Eichmanna, výkonného realizátora konečného riešenia.
Ten síce platil naďalej, ale Eichmann zrejme po konzultáciách priamo s ríšským vodcom SS Heinrichom Himmlerom sa rozhodol umožniť obhliadku lojálnemu žurnalistovi mimo Nemecka a využiť jeho reportáž ako účinnú protiváhu voči množiacim sa informáciám o fyzickej likvidácii Židov. Voľba padla na Fialu. Jeho útočný antisemitizmus prezentovaný verejne v Grenzbote a zároveň úzke napojenie na Himmlerovú SD zohrali podľa mňa pri výbere rozhodujúcu úlohu. Fialová cesta do okupovaného Poľska zostáva dodnes plná nejasnosti. Oficiálne dokumenty až na jedinú výnimku neexistujú. Bádateľ sa môže oprieť len o povojnové výpovede Vysliceného a Fialu, no tie obsahujú viacero nepresností a sú poznačené tendenciou zbaviť sa viny a preniesť zodpovednosť na druhého. Neskôr, keď už boli Vyslicení a Eichmann dávno po smrti, prichádzal Fiala pred nemeckými vyšetrovateľmi stále s novými výmyslami, ktoré si bonská prokuratúra nemala ako overiť. Z jej pohľadu to nebolo ani potrebné, pretože proti Fialovi neviedla trestné stíhanie a vystupoval len ako svedok v konaní proti bývalému vodcovi nemeckej menšiny na Slovensku Francovi Karmazinovi a niekdajším príslušníkom Eichmannovho referátu v RSHA 4B4 Friedrichovi Boshammerovi a Ottovi Hunšemu. Najúplnejší obraz o Fialovej ceste poskytol Vyslicený. Otázne je však v jeho prípade najmä datovanie a taktiež lokalizácia Fialovho pobytu. Podľa slov bývalého poradcu pre židovskú otázku sa cesta uskutočnila uprostred leta 1942. Fiala v jeho sprievode po zastávke v koncentračnom stredisku v Žiline navštívil geto v Sosnovci a v ten istý deň popoludní táborový komplex Auschwitz-Birkenau. Všetko, čo Fiala mal vidieť, bolo perfektne zinscenované divadlo. Nie však pre neho, pretože už musel mať dostatok indícií, ako to viacerí príslušníci nemeckej menšiny v 60. rokoch pred západonemeckou prokuratúrou v súvislosti s Karmazinovým vyšetrovaním otvorene priznali, čo sa s deportovanými ľuďmi deje. Divadlo malo poslúžiť skôr na inšpiráciu ako reportáž napísať a podať ju ďalej na vedomie európskej verejnosti. Pravda, Vysliceného verzia dostáva v porovnaní s jediným zachovaným oficiálnym dokumentom dve závažné trhliny. Podľa telegramu bratislavského vyslanectva z 1.9.1942 sa cesta nemohla uskutočniť uprostred leta 1942. Ludin v ňom žiada udelenie súhlasu podniknúť propagandistickú obhliadku a kladné stanovisko z Auswärtiges Amtu, čiže zahraničného úradu, prišlo až o 12 dní neskôr. Okrem toho sa v telegrame nehovorí o východnom Hornom Sliesku, ale o Lublinskej oblasti, kam bola deportovaná časť slovenských Židov a zavraždená v rámci akcie Reinhardt. Z uvedeného teda vyplýva, že cesta sa musela uskutočniť až po 12.9.1942 a nie v lete, pričom jej cieľová lokalita zostáva otázna. Či Fiala videl teda Sosnovec a Auschwitz, alebo jedno zo záchytných get v dištrikte Lublin a tábor v Majdanku, nie je úplne jasné. Hoci sám Fiala uvádzal ako miesto návštevy tábor Auschwitz, väčšina osôb, ktorých mená uverejnil v poslednej časti svojej reportáže, boli deportované do Lublinskej oblasti. Na druhej strane možno pripustiť, že Eichmann na vyšší pokyn zmenil na poslednú chvíľu miesto Fialovej návštevy. Keďže počas jesene 1942 vrcholila akcia Reinhardt a nepovažoval za vhodné, aby región navštevovali nepovolané osoby. Nech už išlo o akúkoľvek lokalitu, cesta svoj pôvodný zámer splnila len minimálne, pochybnosti nevyvrátila, naopak vyvolala ďalšie otázniky. Krátko po príchode do Bratislavy Fiala napísal niekoľko článkov. Vyslicený ich zaslal Eichmannovi a ten ich predložil na lektúru Himmlerovi. Po niekoľkých týždňoch čakania a viacerých úpravách napokon ríšsky vodca SS súhlasil s ich publikovaním. V skrátenej podobe prevzali články Slovák, denník Gardista, Slovenská politika, Maďar Hírlap, zo zahraničných periódik rumunský Gardiste, belehradský Donau Zeitung a parížský denník Pariser Zeitung.
Dikcia článkov je vyslovene cynická, zavádzajúca, pričom text je plný tradičných antisemických stereotypov a predsudkov. Celej reportáži dominuje výsmešný tón, pohrdanie Židmi ako takými a ich deklasovanie na úroveň akýchsi práce a výkonu neschopných ľudí. Súčasne vyzdvihuje nacionálno-socialistický vklad do riešenia židovskej otázky, zdôrazňujúc humánne zaobchádzanie nemeckého personálu s deportovanými Židmi. Život Židov na východe, to je názov článku, opisuje priam idylicky život Židov na východe, koniec citátu, opisuje priam idylicky a dokladá ich citátmi oslovených osôb o tom, že sa nikdy nemali tak dobre ako teraz. Vrcholom cynizmu sú pasáže o vlastných duchovných, samospráve, vlastných obchodoch, primeraných potravinových prídeloch, dostatku oblečenia, bežných hygienických štandardoch a uspokojivej úrovni poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Hoci reportáž nepriniesla Fialovým zadávateľom očakávaný propagandistický efekt, pre neho samotného znamenala ďalší posun v novinárskej kariére. V januári 1943 získal post hlavného korešpondenta tlačovej agentúry Auswärtiges Amtu Transcontinent Press v Istanbule. Samozrejme aj so spravodajskými úlohami, konkrétne infiltrovať spojenecké spravodajské siete v Turecku. Svoju rolu dvojitého agenta hral Fiala až do leta 1944, keď pod dojmom neodvratnej porážky Nemecka prešiel čisto z oportúnnych dôvodov na druhú stranu. Na jar 1946 ho Briti po spravodajskom vyťažení odovzdali československým úradom. Okresný ľudový súd v Bratislave ho koncom roka 1947 odsúdil na 10 rokov odňatia slobody. Okrem iného aj za jeho neslávnu reportáž. Vo výkone trestu začal spolupracovať s československými spravodajskými orgánmi, čo mu zabezpečilo v roku 1955 prepustenie z väzenia a odchod do Spolkovej republiky Nemecko. Pre československú kontrarozviedku pracoval s viacerými prestávkami až do roku 1982. Za napomáhanie šírenia dezinformácií o holokauste už nebol v Spolkovej republike Nemecko trestne stíhaný. Ďakujem za pozornosť.